Tak nasadaj, nie? Na koho tu budem čakať? Tak, my už sedíme v aute. Ahoj. A jdeme do Trenčína. A my jdeme za autobusom teraz do Predele. Ja neviem obíhať. No, my sme akurát zastavili v Maxe. Ideme sa pozrieť na Pokémony a na nejaké ďalšie do Dráčiku. A potom ideme na Prechajdu. Ja idem natočiť ešte to, ako Ema zaparkovala, dobre? Ja vám to ukážem. Je to furt lepšie, jak toto. Kamoško, tak toto autíčko. Keď nebudem jata, tak si kúpim brec. Oni majú Wednesday Monster High, to som ani nevedela, že existuje. Fakt. Tuto by som si kľudne hodila do zbierky, akože vyzerá fakt dobre. Vyzerá lepšie jak Coraline, chudinka. Kámo, majú tu fucking Tung Tung Sahura. Tie predávačky zase musia mať veľkú radosť podľa mňa. A tam ideme, až tam úplne hore. My sme v Trenčíne na námestí už mám super ikonický kostol a za mnou sú hodiny. To sa tiež nejak volá, ale to vám poviem až potom, pretože netuším. Teraz nás čakajú dlhé schody hore. Tu máme mestský úrad predo mnou. A tam už máme naše schody. Aké sú tvoje pocity zatiaľ? Ako to vidíš? Dobre bude hrať? Dobre, ale ty kokos na to, že som spala 5 hodín. Ako ideš celkom, no? To musím ako uznať. Som unavená, ale ideš. Strašne. Ale ideš. Ema, ideme počítať schody? Ideme. Tešíš sa? Ja som to zase nepočítal. Ani ja teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, No 7, nemáme toho 8. za sebou veľa. 8 plus 3, 12. Koľko? 12. Jak prečo? 8 plus 3 je 11. A jo. 23, 24, 25. Hodina matematiky s Oliverom. 6, 7, 20. Ja z matiky fakt nie som dobrý, keď ste videli naše minulé video, tak pochopíte, akože ja. A nielen z matematiky. Logické uvažovanie ti tiež moc nešmakovalo. Kámo, a my to naše počítame, keď tu nás sú číslovania. Tu, na tých kladiskách. Takže 96, 97. Sme prešli práve 105 schodov, to není až také strašné. Teraz pekne už len rovná cesta smerom hore. A za chvíľku už sme pri akoby hlavnej bráne. Come on, je tam zavreté. Tak sme prišli na Prechajdu a on je hrad zavretý. Takže bohužiaľ na hrad sa asi nepozrieme. Ani na nádvorie. Je tam studňa, ktorú vykopal Omar pre Fatimu. Jej otec mu povedal, že si ju môže zobrať za ženu, len v prípade, že im akoby donesie vodu. Takže Omar proste kopal. A teraz si nesom istá, či tú vodu vykopal alebo nie. Čo mi povieš? Myslím, že ho potom hodili do tej studne. Tak treba. Koľko je dneska? My sme proste prišli v jediný deň, kedy nie je otvorené, že vôbec. Nemám povedať, že ma budeš sem musieť chytiť, lebo ja neviem, kto to zíde. No tak skoč a skoč. A to sa ti nezdalo, on to je akože vysoko.
Ale hovno. Ja zomriem asi, keď tak. Nezomreš. Jumpuj to jak svarta. Ja som moc starý do toho, ale... Kamo, máš 17 rokov. Jo, ty kokos. Dneska, či teraz ideme na totálnu breznu. Ideme ešte na prechádzku do lesoparku. Nečakala som, že z toho bude úplne turistika. Na túru v Platenkách som ešte nešla teda. Je tu krásne. Jak už sú tu rozkvitlé stromčeky a tak. Nepôjdeme tu k niekomu domov náhodou. Jak sa cítiš? Zadýchaňo. Zadýchan. Hej. Ľudia, to bolo ešte hrozné. V živote sa nechoďte. To bolo aj príšerné. Normálne. V živote sa na takej ťažkej turistike. A to mám vytrvané plúca. Robil som 15 rokov beh do kopca, ale že takže do takéhoto normálne toto není možné. Nikdy sem nechoďte, neodporúčam. Absolútne, že nie. Mount Everest bol jednoduchší ako toto? Mount Everest, kámo, som išiel po rukách na ňom. Šadli. Keby vás niekoho zaujímalo, poďte ničko. Už pekne schádzame dolu. Môj telefon túto cestu bohužiaľ trošku nezvládol. Ideme pekne do auta, kde bude teplúčko, pretože sa brutálne ochladilo. A ešte ak fúka taký studený vietor nepríjemný, tak to je fakt hrozné. Je mi hrozná zima, akože fakt už mi začína byť fakt, že zima. Mám to bikinu tričko a je mi fajn. No, ale ja už som stará. Starí ľudia potrebujú zahrievať. Pretože oni si už telesnú teplotu neudržujú. My sme jak hadi. Tak, my už sedíme v autičku. Ideme si teraz ešte hodiť ňaminku, nejakú do mekáča. A potom jedeme domov. Konečne. Tak, tu sme si dali nejaký burgerík. Fajnový. Dáme si burgerík a jedeme dom.